Cítili ste sa niekedy, ako by niečo nebolo v poriadku? Ako by bol svet javisko a my sme len herci? Toto nie je náhoda. Naše vnímanie je neustále formované. Príbehy, ktoré konzumujeme, symboly, ktoré vidíme, nie sú náhodné. Sú zbraňami vo vojne o naše mysle. Kozmická vojna. Táto vojna sa nevedie konvenčnými zbraňami. Nie sú tu žiadne tanky, žiadne pušky, žiadne bomby. Toto je vojna o vaše vnímanie, o vašu samotnú dušu. Bojisko je všade a stávky nikdy neboli vyššie. Pravda, priatelia, je oveľa zvláštnejšia ako fikcia. Pozrite sa do minulosti a nájdete ozveny tejto vojny. Staroveké civilizácie po celom svete boli posadnuté symbolmi a archetypmi. Pyramídy, Stonehenge, čiary Nazca, všetky ukazujú na niečo, čo presahuje naše chápanie. Tieto symboly nie sú len ozdobami, sú to mocné nástroje. Nástroje, ktoré sa dajú použiť na ovládanie, manipuláciu, zotročenie. Tie isté symboly sa používajú aj dnes, skryté na očiach. V našich médiách, našej zábave, našej politike. Sú to šepoty z minulosti, ktoré nás varujú pred súčasným nebezpečenstvom. Hovorí sa nám, že máme na výber. Ku každému príbehu máme dve strany, ku každému rozhodnutiu dve možnosti. Ale čo, ak je to všetko ilúzia? Čo, ak sú obe strany ovládané tou istou neviditeľnou silou? Toto je hra falošných protikladov. Sme vedení k presvedčeniu, že si vyberáme, ale v skutočnosti s nami hrajú. Vľavo alebo vpravo, demokrat alebo republikán, Coca-Cola alebo Pepsi, výber nezáleží. Výsledok je vždy rovnaký. Zostávame uväznení v hre. Tak ako sa oslobodiť z tejto ilúzie? Ako preniknúť cez závoj klamu? Odpoveď spočíva v spochybňovaní všetkého. Spochybňujte príbehy, ktorými nás krmia. Hľadajte symboly, vzory, skryté úmysly. Musíme sa stať detektívmi, hľadajúcimi stopy, spájajúcimi body. Pravda je tam vonku, ale je skrytá na očiach. Musíme sa naučiť vidieť novými očami, spochybňovať všetko, čo sme si mysleli, že vieme. Táto vojna sa neobmedzuje len na našu planétu. Je to kozmický boj, ktorý sa odohráva naprieč vesmírom. Teoretici starovekých astronautov veria, že mimozemské bytosti navštevujú Zem už tisícročia, ovplyvňujú náš vývoj a manipulujú našu históriu. Sú títo návštevníci benevolentní sprievodcovia alebo zlomyselní vládcovia? Odpoveď je nejasná. Ale jedna vec je istá. V tomto boji nie sme sami. Kozmické bojisko je rozsiahle a hráčov je mnoho. Musíme si múdro vybrať spojencov. Kľúč k víťazstvu v tejto vojne spočíva v pochopení jazyka nepriateľa. Jazyka symbolov, archetypov, príbehov. Ako náhle pochopíme ich jazyk, môžeme začať dešifrovať ich správy. Musíme sa naučiť vnímať svet ako text, kód, ktorý treba rozlúštiť. Každý film, každý televízny program, každá spravodajská správa obsahuje posolstvo. Musíme sa stať kritickými mysliteľmi, analyzovať informácie, ktoré dostávame, oddeľovať fakty od fikcie. Samotný vesmír k nám hovorí. Vzory v prírode, pohyby hviezd, cykly života a smrti, všetky obsahujú skryté správy. Musíme sa naučiť počúvať. Staroveké kultúry chápali jazyk vesmíru. Okolo neho budovali svoje civilizácie. Stratili sme kontakt s touto starodávnou múdrosťou, ale nie je neskoro ju znovu objaviť. Musíme otvoriť svoju myseľ možnosti, že odpovede, ktoré hľadáme, sú napísané vo hviezdách. Prvým krokom k oslobodeniu je uvedomenie. Musíme si uvedomiť sily, ktoré formujú naše vnímanie. Musíme si uvedomiť ilúziu voľby. Musíme si uvedomiť kozmickú vojnu, ktorá sa odohráva všade okolo nás. Toto je výzva k akcii. Výzva prebudiť sa z nášho spánku. Výzva spochybňovať všetko. Nie sme pešiaci v ich hre. Nie sme otrokmi ich programovania. Sme mocné bytosti svetla, schopné vytvárať si vlastnú realitu. Pravda je tam vonku, ale je na nás, aby sme ju hľadali. Je na nás, aby sme sa oslobodili z reťazí nevedomosti a prijali silu poznania. Kozmická vojna je skutočná, ale voľba, či bojovať alebo zostať zotročený, je naša.
Vyberte si múdro. Osud ľudstva môže závisieť od toho.